Prvý turista, ktorý vyliezol na Lomnický štít, bol Angličan Robert Townsend. Bolo to v roku 1793. Lezecky tam bol pred ním zmedený hlávok obuvník Jakub Fábry. Dnes sa tu dá dostať aj lanovkou. Ľudia majú možnosť vidieť niečo, čo kedysi mohli len odvážnejší turisti a horolezci. A ešte si môžu na vlastnej koži overiť tvrdenie, že v horách o všetkom rozhoduje počasie. Potom zrazu počujú. Upozorňujeme vás, že vysúta lanová dráha zo skalnatého plesa na Lomnický štít z technických príčin nepremáva. Dôvod? Strašidlo, ktoré máta hlavne na štítoch a v hrebeni. Búrka. Prvé príznaky sú komické. Druhý príznak – prudké ochladenie. A prvý blesk. Takmer online sa ukazujú na monitore, je ich veľa. Kaviareň plná, ľudia čakajú. Na chvíľu sa vyjasní. Krásna. Po pár minútach sa valia ďalšie mračná. Z hokejky a z puškáša dobiehajú horolezci, chytilo ich to v stene. Taký stres. Nohy podľa farby lezačiek, ale živí. Čakanie sa predĺžuje. Niekedy treba počítať s tým, že keď vyjdete na Lomnický štít, tak tam pobudnete aj trošku dlhšie. Podvečer sa vyjasnilo a šlo sa dole. Všetci zajatci búrky nadšení. Aspoň tak ako tento 70-tník, ktorý vystúpil tzv. Jordánkou. Toto som si vybral od detí mojich ako dárek k svojej 70-ke. Z Lomnického štítu, kde sme sa zdržali trochu dlhšie, ako sme chceli. Pre televíziu, Jožo Kubáni.